Dôležitosť internetu stále stúpa a pandémia to celé ešte zrýchlila. Všetci sme zistili, že vďaka internetu aj v ťažkej situácii vieme nakúpiť, vidieť sa s najbližšími a firmy môžu oslovať nových zákazníkov. Mnohí ale nevedia ako na to a preto im chceme pomôcť. V Google sa dlhodobo venujeme digitálnemu vzdelávaniu a od roku 2016 sme v rámci našej iniciatívy Grow with Google Pomáhame Slovensku rásť vyškolili už vyše 100 000 ľudí. Aby sme prispeli k oživeniu ekonomiky, sa Google zavezuje, že do konca roku 2021 vyškolí ďalších 50 000 jednotlivcov a firiem na to, ako využiť internet na rozvoj kariéry či podnikania. V prvej fáze sa chceme zamerať na malé a stredné firmy a poskytnúť im návod od A po Z na to, ako využiť internet na maximum. Artforum vzniklo pred 30 rokmi a pôvodne to nemalo byť len knihkupectvo, ale miesto stretávania sa a otvorených diskusí ľudí a myslím, že tak je tomu dodnes. Tým, že žiaľ prišla korona a naše knihkupectvá museli byť zatvorené, hľadali sme spôsob, ako všetky naše aktivity ďalej ľuďom prinášať a jednou cestou bol teda online priestor. Začali sme využívať niekoľko pomocných nástrojov, boli to teda Google zdieľané dokumenty, kalendáre, Google Analytics alebo Data Report, ktoré nám pomohli spoločne fungovať a všetky artfora sa vlastne takto zomkli a túto prácu sme zvládli, ale bola to teda obrovská škola pre nás všetkých, aj pre našich kolegov a myslím, že vďaka tomu, že sme ju zvládli, sme dokázali aj v tomto ľahkom období prinášať našim zákazníkom dobré knihy a teda ďalej im prinášať dobrodružstvo myslenia, čo je našim motom už 30 rokov. Korona kríza nás zasiahla všetkých nepripravených, najmä však malé a stredné podniky, ktoré sa s takouto situáciou nikdy nestretli a neboli pripravené. A preto veľmi vítam aktivitu veľkých globálnych hráčov v tejto oblasti na spoločnom projekte ako pomoc malým a stredným podnikom na to, aby sa vyrovnali s touto krízou. Všetci sa v dnešnej dobe snažíme pomôcť ekonomike, firmám a ľuďom opäť sa postaviť na nohy. Tým záchranným kolesom môže byť práve internet. Pridáte sa aj vy?